Domáce sladkosti nie len pre deti. Táto nádherná knižka od 3 autoriek má naozaj v sebe praktické krásne recepty na to, ako si doma vyrobiť čokoládové vajíčko, domáce lízanky, cukríky, ako si vytvoriť vlastnú čokoládu, takú, ktorá bude chutiť práve vám alebo vášmu dieťaťu. Ak má rado sušené ovocie, dajme tomu, tak to môžete tam dať a byť kreatívny a tak deťom pomôcť na ceste k samostatnosti, taktiež deťom pomôcť s motorikou, s trpezlivosťou, s takým tým, že recept má v sebe postupnosť a má v sebe isté pravidlá a miery. Tam viete tak veľa vecí deti naučiť, naozaj aj tú matematiku do toho zakomponovať, ale hlavne vytvoriť si čas, kedy niečo zmysluplne tvorím s dieťaťom. Takže skúsme vytvoriť prostredie doma, aby kuchyňa nebola bitka, ale aby to bol priestor, kde sa vytvára a kde môžu aj deti priložiť ruku k dielu. Keď sme už pri kuchyni, tak poviem, že my sme od malička pomáhali mamine umývať riady. Začleňovala nás. Ako malá mám fotky, ako škrabem zemiaky a robím to a tamto. Mňa to osobne veľmi aj bavilo ako dieťa. A pre dieťa to veľa znamená, keď môže nejakým spôsobom pomôcť. Deti veľmi radi pomáhajú, len my niekedy nechaj tak, ja si sám povysávam, lebo si myslíme, že my to spravíme najlepšie, čo samozrejme, že keď to robíme celý život, tak to tak zo začiatku bude, ale tie deti nám krásne vedia pomôcť a pritom sa cítiť, že prispievajú do tej domácnosti, lebo sú to bytosti, ktoré sú dostatočne uvedomelé a schopné toho, aby si možno po sebe odpratali veci, aby si poukladali veci, aby si poskladali prádlo. Takže dajte do komentu nejaký príklad, s čím vám deti pomáhajú, čo im robí radosť a čo aj vám robí radosť, lebo ste radi, že vám s tým pomôžu.